úvodnej modlitbe dňa, keď sme tam prosili na príhovor svätého Bernardína Sienského, ale kľudne to prepojme, alebo takto ono, však my nie sme tí, ktorí sa tu evangelizujeme, ale my sme tí, ktorí proste už takéto veci, nie že by človek nechcel niekomu niečo povedať, ale ani Ježiš nemohol, to, tak, to má všetko etapy svoje životné, čo sa kedy dá hovoriť, hej. Aby sme pochopili, hej, že Boh neberie, ale dáva viac. A keď dáva viac, tak berie to menej. Lenže pre nás je to menej všetko. Preto ťažko sa niekedy hovorí o tom viac, lebo my, naše všetko je to menej, hej, čo nechceme stratiť. Lenže Boh dáva oveľa viac ako to menej. A hovorím, že evangelizácia alebo základné veci o Bohu sú, aby vôbec to menej, hej, bolo. To je tak. Ale keď sa hovorí o viac, tak ako keby sa nechcelo to menej dopriať. To tak môže vyznieva, ono to tak aj vyznieva, ale ono to není o tom. Hej. Ono je to o tom, ako nám Pán Boh môže dopriať viac, lebo ako vysvetliť to, tú modlitbu, tak ako to tam bolo, lebo ono to v tej modlitbe bolo už tak veľmi vysoko napísané. Ono není vysoko, že aby sa v nás rozhorel oheň Božej lásky, lebo Božej lásky je oheň. A my o tú lásku bojujeme, ale my sa obraciame po ľudskej láske. Všimnite si to, lebo my chceme, aby sa oheň lásky v nás rozhorel vďaka ľudskej láske. My sme to v nedeľu hovorili, že to je podste, to je cesta. Ale cieľ je to, aby som ja dennodenne, viete, ja ako katolícky kňaz, dennodenne chcem bojovať o lásku. Dennodenne, úplne vážne. O tú, čo sme sa tam modlili, aby sa oheň Božej lásky rozhorel v srdci. Lebo ako mám žiť ja bez lásky? Ako mám riešiť veci s ľuďmi bez lásky? Rozumiete? A ak sa ten oheň Božej lásky nerozhorí, ak ja nebudem o to bojovať, tak ja ho mať nebudem, tú lásku. Rozumiete? Ale ja to nechcem teraz nejako ohraničiť, že viete, že to je pre katolíckého kňaza, že ten už bojuje o oheň Božej lásky a tí ostatní bojujú o ľudskú lásku. To takto nie je. To takto nie je. To takto nefunguje. Takže akože mne je jasné, že som katolícky kňaz a že bojujem dennodenne o lásku. Hej, lebo ako mám žiť bez nej? Ako mám pracovať s ľuďmi bez lásky? To bude zle dopadať. To je kontraproduktívne, rozumiete? To priniesie samé zranenia, samé neviem čo. Hej? Takže to srdcie naše sú tak disponované, alebo tak sú stvorené, že my bojujeme o tú lásku. Otázka je, že kde, ako, o ktorú, toto je otázka už druhá, ale bojujeme o ňu. Hej, že... Lebo keď ja prestanem bojovať o lásku, tak ja proste... Tak to bude odľud. To je zlé. Hej, ak sa nebude, ak katolícky kňaz prestane bojovať o ten oheň Božej lásky, lebo však to nehorí ako keby, že stále, hej, že on sa bojuje, sa hľadá, to sa, Pane Bože, kedy sa to tak spustí, kedy to príde, kedy to bude, hej, kedy dáš ten oheň, ako dáš ten oheň, čo robiť, aby si ten oheň dal, alebo čo nerobiť, aby sa ten oheň neuhasil, viete, že toto je tvoja vôľa, není toto tvoja vôľa, kedy, to sa tak bojuje o ten oheň lásky, hej, lebo však človek, nechce žiť bez lásky. Kto z nás chce žiť bez lásky? Nikto. Všetci o ňu bojujeme. Hej, ona nevylúčuje samozrejme tú ľudskú lásku, akože to nevylúčuje, ale teraz som to dal do tej pozície, ako sme si to aj v nedeľu hovorili, že tá ľudská láska, bojovanie, ono nás učí, aby sme raz začali bojovať aj o tú Božiu. Bratia, si nikomu nikdy nenadiktujte, o ktorú má kedy bojovať. Na každého slobode, vývoji, rozhodnutí, etape života. Hej, to sa nediktuje. To nediktuje. Človek tak dopraje, viete, čo nechce zobrať, dobre. Ako budeš lásku takýmto spôsobom, ja ti to neberiem. Ja ti prajem, aby ti tá láska otvorila srdce ešte pre väčšiu lásku. Ja ti prajem, aby ti tá láska otvorila srdce ešte pre väčšiu lásku. Ja veľmi rád uzatváram manželstvo, viete, to je... Ja im prajem, aby tá láska manželská im otrla srdcia pre Božiu lásku. Je to nádherné. Je to nádherné, lebo moc tam tá je. Je to nádherné, hej, takto. Jako žiť takto
proste žiť tú lásku v manželstve a takto srdce mať otvorené pre tú Božiu lásku. Viete, a takto bojovať o tú Božiu lásku skrze to manželstvo. Aby ten oheň Božej lásky sa rozhorel skrze tú manželskú lásku. To sme tak stvorení. To sme tak stvorení. Úplne vážne. Hej, to ja som za manželstva veľmi. Ja chcem veľmi, aby to manželstvo ľuďom naozaj prospievalo alebo bolo pomocou takou, že skrze to manželstvo, skrze neho, bojujú o oheň Božej lásky vo svojich srdciach. Lebo to manželstvo má v sebe až takýto princíp. No je to nádherné. Je to, ja sa preto teším z každého uzavretého manželstva. A ja ho v takejto viere uzatváram. Keď ho uzatváram. Ja ho keď uzatváram, chodím manželstvo uzatvárať, lebo túto uzatváram, je to proste s takýmto úmyslom. A s takýmto presvedčením to uzatváram. Hej. A s takou veľkou, akože takým, že wow, wow, do čoho vy idete? Ako v dobrom, do čoho idete? V dobrom, veľmi dobrom. Nie v zlom, do čoho idete? V dobrom. Sa teším z toho. Teším, že na akú cestu sa vydali. Až na cestu ohňa Božej lásky pre ich srdcia. Obidvaja. To je nádhera. To je nádhera. To sa modlí presne v tej modlitbe. Takže ono, nakoniec najprv som sa trošku bál, hej, že nám to bude chcieť niečo zobrať, ale nie. Láska nikdy neberie. Láska vždy rozhojňuje. Len človek má taký strach, hej, že možno máme aj pred Pánom Bohom niekedy strach a pred jeho láskou, že čo mi to zoberie. Čo mi to zoberie, že človek je taký, že ale nič, ako ona ti tak všetko sprostredkuje tá láska, ona ti nič nezoberie, akože neviem, ja ti ju ponúkam, ako áno, ja ti nechcem nikoho zobrať, absolútne. Ja ti chcem ponúknuť Božiu lásku. Toto ti ako kňaz chcem ponúknuť, hej, lebo tak aj moja náplň života a dňa je hlavne hľadať tú lásku Božiu. Aby bola. Hej. Ako môže byť a kedy nebude a tak nejak chodiť v tom. No. A pozrite sa aj v tej modlitbe, v ktorej Ježiš pokračuje, tento týždeň sa opäť modlí. Svätý Otče, neprosím len za nich, ale aj za tých, ktorí skrze ich slovo uveria vo mne, aby boli všetci jedno. Ako ty, Otče, vo mne a ja v tebe. Aby oni boli v nás jedno. Viete, na základe čoho sú otec a syn jedno? A to nie je teológia. Aj teológia to hovorí, ale to je život. Hej, to je život. To je realita života. Boha. Lebo Boh je reálne živý. Tak to je realita života na základe lásky. Otca so synom spája láska. A ak sa modlí syn, aby sme boli jedno a aby oni boli v nás jedno, teda my sme boli jedno v Bohu, v Otcovi a Synovi, tak my môžeme byť v Bohu jedno v Otcovi a Synovi len skrze Božiu lásku. Len skrze ňu môžeme byť jedno. Hej, a tvoriť tú jednotu s Bohom, tak s Otcom ako Synom. Tak preto je tá láska fajn. Ale je to cesta, jasné, že to je cesta k tej láske. Je to cesta, aby som ja v živote bojoval o tú lásku. Aby som si ju chránil, bránil, respektíve ju nanovo sa snažil nejako hľadať alebo dobíjať sa za ňou. Hej, že to je cesta, to je životný štýl. Lenže tá láska potom robí tú jednotu. Ona dáva proste tú jednotu s Bohom mi dáva. A Boh mi si ma stvoril pre seba. A ak ja skrze lásku som jedno s Bohom, tak ja som spokojný. Ale ak ja nemám tú Božiu lásku, ja neviem byť jedno s Bohom. Ja neviem s ním byť za jedno. Lebo iba tá láska ma s ním robí za jedno. A tak preto ju chcem, aby som bol za jedno s Bohom. A aj bol človek spokojný, lebo Boh si ma takto stvoril. Každého jedného z nás. Hovorí ma tam manželstvo, ja sa k tomu dostaneme, je pomocou k tomu, k tej Božej láske, až k tej jednote s Pánom Bohom, aby ten človek, tak muž, tak žena, tak to manželstvo a tak tie deti boli všetci spokojní. Ale je to cesta k tomu. Hej, to je všetko cesta k tomu. Preto, čo robí diabol veľmi rýchlo, ešte možno pred sobášom, snaží sa tak zničiť ľudí, aby k tomuto nikdy v živote v manželstve nedozreli. Úplne vážne, to robí diabol. On toto pozná. On sa snaží ľudí zničiť nie v manželstve. Prezentri pred manželstvom. Pred manželstvom, nič v manželstve už.
Nechcem povedať, že to už je neskoro pre neho. Není pre neho tiež nikdy neskoro. No je pre neho raz neskoro, veríme, ale on sa to snaží veľmi rýchlo, aby presne toto nefungovalo. On vie, kedy to nebude fungovať. Hej, že musí tak tých ľudí nastaviť a aby to proste, aby, akože, teraz to manželstvo vyzeralo také, že je minenku, hej, že je minenku, hej, aby to tak vyzeralo. Aby to nevyzeralo takto, čo si hovoríme, lebo to je fakt pravda, toto nie sú ilúzie, toto je tak stvorené, to je tak dané. Len hovorím, do toho všetkého diabol vstupuje veľmi dávno a veľmi rýchlo a dáva to tak všetko v nás veľmi, že ako keby to tam bolo nejako zabrzdené alebo zablokované alebo nejakým spôsobom nefungujúce, alebo aby to nefungovalo, alebo keby sa aj jeden snažil, aby ten druhý sa nesnažil. Rozumiete, že takto? Hej, že jeden sa bude o to, tak druhý nie. To je to neskutočne ako keby také, možno to je vzdialené, ale to nie je vzdialené. Je to blízke, len ten Ježiš sa modlí. On sa modlí za to. Za tú jednotu. Viete, tá jednota je nádherne v manželstve vyjadrená. Hej, to je skrze lásku. On sa za to modlí. Všimnite si to. Veď to je tá Božia láska. Ona vytvára jednotu. Neskutočnú jednotu. Veľmi hlbokú jednotu vytvára Božia láska. Vytvára jednotu až s Bohom. A to je taká jednota. A z tej jednoty my vieme byť jedno aj ako ľudia. A keď sme my takto jedno, my sme mocní a silní pre svet. On potom uverí v to Božie. A chápete, prečo sa diabol snaží rozbiť veci, aby nefungovali? Lebo ono, keby to fungovalo, tak je veľmi veľa ľudí veriacich. A keď to nebude fungovať, tak bude málo veriacich. Hej. A za toto sa Ježiš modlí, aby to fungovalo a aj bolo veľa veriacich. Hej, aby to tak fungovalo. Aby fungovala až tá Božia láska nám v živote, aby sme sa k nej dostali, aj ten kňaz. Tak to by bolo fajn, hej. Aj tí manželia, lebo majú dar manželstva, aby sa dostali až k ohňu Božej lásky. Ten kňaz má dar kňazstva, aby sa dostal k ohňu Božej lásky. A všetci máme dar, ktorý sme dostali v krste. Dostali sme dar, keď sme si všetko prešli tým krstom. Čiže nemusím, môžem byť vdovec, môžem byť slobodný. A ja mám v sebe to srdce stvorené tak, alebo takým princípom, to je princíp, že ono samo veľmi túži byť v láske až v tej Božej. A to je dar. To je dar. Dar, že moje srdce túži po Božej láske. To je dar. Nespokojné je moje srdce, pokým nespočinie v tebe. Povedal svätý Augustín. Presne tak. Pokiaľ ten oheň Božej lásky nezaplavuje naše srdce, alebo ho nemá, tak naše srdce budú nespokojné. A tento dar má každý. To je taký dar srdca. My sa mohli povedať, všeobecný dar. Krst je to veľmi silné. Krstom sa dáva niečo do nás tak silne, aby sme toto hľadali a našli. Hej, to sa dáva v krste. Keď sme povedali, že na krste, keby sme si prešli, tak by sme to našli, že kde v krste je, že sa nám dáva niečo, čo zodpovedá tomu nášmu srdcu. Že naše srdce túži po láske a túži po tom ohni Božej lásky. Aby ten oheň Božej lásky bol v nás, aby nás zjednocoval so samotným Pánom, aby nás zjednocoval so samotnou jednotou Otca i Syna, aby sme sa my zjednocovali ako veriaci skrze túto lásku navzájom a toto, aby vytváralo takú silu veriacich, že proste svet uverí. Za to sa Ježiš modlí. Dnes. Za to sa modlí. Toto si Ježiš buduje. Nie, to si tak pekne buduje. Náš Pán Ježiš Kristus. No, meno Ježiš. To bolo tiež v tej modlitbe vyjadrené, že Bernardín si ctil meno Ježiš. Lebo meno Ježiš má moc dávať do poriadku alebo dokopy to, čo diabol rozbil, aby nám toto nefungovalo. Hej, lebo diabol to rozbije nejako v nás, on to rozbije veľmi rýchlo v nás. Hej, hovorí mi, nemusí byť ešte ani kňazi, ani manželi, alebo neviem čo. On to veľmi rýchlo chce tak rozbiť v nás. A teraz,
aká je šanca, aby teraz to sa poskladalo? No šanca je veľká. A kde je? Mene Ježiš. Mene Ježiš má naozaj moc poskladať to naše srdce, tie črepiny, tých rozbitých vecí, hej, našich životov, aby toto naozaj nebolo len tak, akože Ježiš sa tu modlí, aby to nebolo také len nejaké prázdne, alebo také klišé, alebo viete, také mŕtve, ale tak, alebo také len náboženské, alebo len také, viete, že snívame o tom. Ale aby to bolo možné. Menej Ježiš je možné, lebo menej Ježiš sa mi skladá srdce. To Ježiš, to menej, je to, čo robil. A on robil to, aby sa moje srdce poskladalo. A keď sa to moje srdce poskladá, tak ono, alebo sa poskladá ešte aj viac, poskladá sa, ja neviem, to manželstvo, poskladá sa to kňazstvo, hej, aby sme boli na tie všetky strany, poskladá sa to srdce, to manželstvo, to kňazstvo, poskladá sa ten náš stav, v ktorom žijeme, lebo my môžeme žiť v stave a my sme nie s tým stotožnení, hej, že vdovec, vdova, slobodný, slobodná. Ak ja nie som s tým stotožnený a rozbíja mi to srdce, tak ja potrebujem, aby mi meno Ježiš poskladalo to srdce do môjho stavu, ktorý žijem. Hej, akýkoľvek stav mám. A ja sa stotožním s tým stavom, ktoré mám, meno Ježiš mi poskladá to srdce v tom stave, v ktorom som, a potom ja z toho srdca nájdem až tú Božiu lásku, potom ju hľadám pravidelne a tak ďalej, dobíjam sa za ňou. Hej, ona sa tak aj vzdiali, niekedy nie je, alebo neviem, niekedy keby vyhasla. Potom človek sám možno niečo urobí, že prestane bdieť a vyhasne, hej, ale ide ho zase hľadať, riešiť, ako by mohla byť. A potom človek nerobí nejaké veci, nielen preto, že je to nejaká tabulka, že hriech, ale preto, že mu kradnú lásku, tú Božiu. Čo ju nechce, aby mu to kradlo Božiu lásku. Chce tú Božiu lásku, neby mu niečo bralo. Hej, tak akože tak chcem žiť, aby mu nebralo, hej, lebo chceme tú lásku. Hej. Takže toto je nádhera. Nádhera to, že ono v podstate... Takže sme si povedali, že tá 7. nediela, sme si dosť tú lásku tam, ona sa tak sama vysvetľovala. My ju nevysvetlíme. Božia láska sa vysvetľuje sama v našich srdciach. Skrze meno Ježiš, ktoré nám ho skladá, hej, to srdce, a ona sa potom dáva a sa vysvetľuje nám. A takto sa nám dáva. A ona nás sama zjednocuje s bratmi a sestrami. Je to drahí bratia a sestry. Hej, to je také, že opäť to nemusí byť klišé, že drahí bratia a sestry, opäť to môže byť také reálne. Skrze lásku je to reálne. Že sme naozaj drahí, bratia a sestry. Sme drahí, ale tú cenu, že sme bratia a sestry, robí Božia láska skrze meno Ježiš, ktoré trpelo. Hej, to konanie meno Ježiš bolo to na kríži, aby ma to poskladalo, preto je to drahá. Ona je to láska drahá. Hej, lebo ona tak išla tým Ježišovým konaním. Skrze to meno Ježiš a to jeho konanie môže byť v mojom srdci, preto je drahá. A dáva nás dokopy ako bratov a sestry. A my sme naozaj drahí bratia a sestry. Ja mám veľmi rád toto oslovenie. Drahí bratia a sestry. Lebo ja mám v tom oslovení nádej. Nádej, že tá Božia láska nás urobí drahými bratmi a sestrami. Nás veriaci, hej, že nás tak spojí. A ono sa to potom, aj my čo chodíme do kostola, dá na tých ľudí, ktorí aj nechodia, a oni tak uveria. Oni uveria. Možno to bude stať aj nejaké boje, aj stojí. Viete, že to nie je len tak lacno. Viete, aj Ježiš Kristus, keď to dával na tých učeníkov, apoštolov a tak ďalej, tak to nebolo tak lacno, hej, nešlo to tak ľahko. Hej, nikto z nás neuverí tak, ak sa stávame veriacimi a stávame sa viac veriacimi a stávame sa veriacimi v Božiu lásku a ju spoznávame, tak nám to nejde ľahko. Všimnite si, že sami sme takí v tom všeliako bojovní a všeliako aj reptajúci. To sme všetci takí. Takže viete, ak aj to ide, funguje, tak nečakajme, že ten svet uverí tak ľahko. Čakajme reptanie, čakajme rebeliu, čakajme toto, hej, že to nie je tak až tak ľahko. Ale už, viete, už keď začína rebelovať, už keď začína sa rebelovať, tak ja sa už poteším, že to už sa tam niečo deje. Že už to dozrieva. Už keď rebeluje mladý človek, tak si poviete, že už dozrieva. Nepovedete teda to zle, že rebeluje, aký si ty rebel, mladý človek. Nie, on dozrieva. A keď rebeluje nejaká spoločnosť aj voči Bohu a Božným veciam, tak ja si tak poviem, už dozrieva pre Božie veci. Už to dozrieva pre Božie veci. Ten človek sa poteší. Hej, lebo to tak dozrieva. Tak sa dozrieva, no. Všetci tak dozrievame. Všetci sa tak budujeme. Hej, tak toto tak sa v nás deje. Meno Ježiš koná a my tak všelijako máme svoje hnutia a pnutia.
aby sme dozreli až k tomu ohňu Božej lásky, aby sme sa stali drahými bratmi a sestrami, aby nás to spájalo, či sme v manželstve, či sme v kňazstve, či sme vdovec, vdova, či sme slobodní. Hej, tak to je nádhera, že to môže vytvoriť tú jednotu tak navzájom. Hej, tak, že to je to boj o jednotu, že ako najviac tej lásky môže byť v nás a potom môže byť aj medzi nami. A potom sa môžeme tešiť z tejto Ježišovej modlitby. Ohlásil som im tvoje meno Ježiš, a ešte ohlásim. Viete prečo? Aby láska, ktorou ma miluješ, hovorí Otcovi, Ježiš, Syn, bola v nich, aby som v nich bol ja. Amen. Ja rád počúvam kázne iných, teraz nemyslím na kňazov, ale ľudí, lebo naozaj mnohí ľudia kážu v tých svojich miestach alebo životných situáciách, kde sú. A ja to rád počúvam. A ja rád počúvam aj kázne jednej predavačky v cirkevnej predajni, keď mi káže. Dneska som tam bol a kázala mi, tak som počúval. A už druhýkrát mi povedala ten príklad, a celkom sa mi to aj dneska hodí do tohto, že Ježiš, keď chcel prebudiť srdce Petra pre lásku k nemu, takže to nebolo jednoduché pre Ježiša, že preto sa ho trikrát pýtal, Peter, miluješ ma? Raz. Peter, miluješ ma? Druhýkrát. Peter, máš ma rád? Tretíkrát. On mi tak pekne hovorí, ja s ním súhlasím, že náš duch spí. On akoby spal, nepozná tú Božiu lásku, on spí pre ňu. Až zobudiť nášho ducha pre Božiu lásku nie je také jednoduché, že to až trikrát, slovo tri neznamená, tri znamená až, viete, čo znamená tri, čo znamená slovo tri v Biblii, to znamená to, čo to znamená, aj teraz neviem presne, čo znamená tri, ale znamená to, že v našom živote sa ten duch pre tú Božiu lásku naozaj nejako prebúdza. On sa zobúdza, lebo on tak spí pre ňu, ako keby ho nepoznal, ale spal. Ja človek potrebuje, môžete niekomu hovoriť o láske, ale on nemusí vedieť, o čom hovoríte, hoci v rozume to môže poznať, ale ducha nemá preto prebudeného. Hej, že Božia láska je o tom, ako prebudí toho mojho ducha pre tú Božiu lásku. A že to je taký proces, že to je Petra, Ježiš prebúdza pre jeho lásku. Miluješ ma, máš ma rád, všimnime si to. Hej, samotných apoštolov musel prebudiť pre tú, lebo oni spali pre ňu, oni ho nepoznali. Máriu Magdalenu prebúdzal. Hej, že my sa zobúdzame pre Ježišovu lásku, že my spíme niekde a to je taký proces aj pre samotného Ježiša, ako nás zobudiť pre ňu. A keď nás zobudí, tak ona potom je a potom ju chceme, keď je. A ona není preto, lebo my pre ňu spíme. Ale Ježiš nás pre ňu zobúdza. Zobúdza nás aj týmito modlitbami, ktoré tento týždeň nám dáva. Oni sú veľmi silné a veľmi sú o tej láske a už sa asi tretíkrát, pondelok, utorok, streda, dneska je štvrtok, neviem, čo bolo v pondelok, ale tuším, že možno 3 alebo 4 krát sa modlí tú modlitbu, ona ide ďalej, deň čo deň. A je to aj dobre, lebo my tak potrebujeme tak Ježiša, tak, aby nás tak prebúdzal. My tak viac potrebujeme ten život, potrebujeme, ja neviem, či to tak môžem povedať, či to je tak správne, vôbec neviem, že či aj manželstvo napríklad ako stav nie je takým jeden z tých Ježišových prebudením lásky, že či tá cesta manželstva nie je taká otázka, miluješ ma? Možno áno, ja neviem, hej, nežijem v manželstve, tak neviem na toto odpovedať, ale možno, že naozaj to manželstvo je možno až taká trojnásobná Ježišová otázka. Jej, miluješ ma? Milujete ma? Milujete ma? Aj ten manžel a manželka, milujete ma? Možno, to som sa len tak zamyslel, neviem, či to takto môže byť, ale možno to je tak, vy možno tak viacej mi budete vedieť o tom kázať. Kľudne, budem vás počúvať. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.